Míľa pre mamu ako vzdanie úcty, lásky a vďaky mamám, starým mamám, krstným či adoptívnym mamám sa stalo vhodným podujatím organizovaným pri príležitosti Dňa matiek. Začala ho organizovať na Slovensku Únia materských centier v roku 2004 a od roku 2006 sa začali pridávať ďalšie krajiny. Míľu pre mamu mohli organizovať členské materské a rodinné centrá, ale aj sympatizanti Únie materských centier. Organizovaným sympatizantom bolo aj mesto Žarnovica, zastúpené oddelením kultúry, mládeže a športu, mestského úradu a centrom voľného času. V roku 2012 usporiadali míľu už tretíkrát po sebe. Chcem vás poprosiť jednu vec. Míľa pre mamu je podujatie. Nie je to podujatie, kde ideme dosiahnuť čo najrýchlejší čas. Čiže ideme. Chcem vás znovu požiadať ešte, aby sme to absolvovali všetci bezpečne. To znamená, na bicykloch nie, keď tak vedľa bicyklov. A poprosím vás dodržiavať vzdialenosť 5 metrov za sprievodným autom, teda transportérom. Som rada, že vlastne máme aj ako spolupracovateľa rodinné centrum Tekvička. A na budúci rok sa tešíme, že vlastne oni budú tí, ktorí nás budú pozývať na toto podujatie. Prajem vám všetkým pekné popoludnie a modlíme sa, aby počasie vydržalo. Takže ešte raz by som poprosila všetkých na štát a tí, ktorí sa ešte náhodou nestihli zaregistrovať, veľmi pekne poprosím, aby prišli k tým našim zeleným stolíkom, tým našim kolegyňam, aby naozaj sme to zbytočne nenaťahovali, aby nám počasie nezačalo nepriať, aby sme vlastne túto míľu šli v pohode a v suchu. Polícia! 3, 2, 1, štart, ideme! V roku 2012 sa míľa pre mamu uskutočnila na Slovensku v 41 mestách. Jedným z nich bola aj Žarnovica. Po predpremiére a premiére v predchádzajúcich rokoch ju zorganizovali Centrum voľného času, oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu a tentoraz s nimi spolupracovalo rodinné centrum Tekvička Žarnovica. V
sobotu 12. mája popoludní sa pred verejným detským ihriskom na ulici Fraňa Kráľa prezentovalo 238 účastníkov z Žarnovice, z mestských častí Žarnovice, ale aj z ďalších obcí a miest. Na trasu dlhú 1,6 km, vedúcu väčšinou po sídlisku, ich odštartovala zástupkyňa primátora inžinierka Alena Kazimírová. S kočíkmi, invalidným vozíkom, s bicyklami ju absolvovali najmä mamičky s deťmi, ale aj oteckovia a celé rodiny. Pre aktívnych účastníkov bola pripravená bohatá tombola. 52 cien venovalo 40 sponzorov a trojica organizátorov. Ocenená bola aj najstaršia účastníčka vo veku 65 rokov, ako aj najmladší 5-mesačný Martinko. Mamičke, ktorá sa zúčastnila akcie s najväčším počtom detí, bola určená cena primátora. Zvlášť ocenená bola aj rodina z najvzdialenejšej Kanianky pri Prievidzi. Súčasťou podujatia bolo maľovanie na tvár a v sprievodnom programe sa predstavili malé tanečničky zo súborov Prvosienka pri Centre voľného času a zo základnej školy na ulici Fraňa Kráľa. Škoda, že program nemohol byť pre zhoršené počasie kompletný. Magisterka Iveta Obrtlíková, riaditeľka Centra voľného času, a inžinier Jozef Piecka, vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu, odovzdali potom za dovtedajších organizátorov symbolický štafetový kolík Míle pre mamu v Žarnovici Monike Ďuríkovej, štatutárnej zástupkyni rodinného centra Tekvička, budúcemu organizátorovi tohto podujatia. To je trošku viacej ako kilometr. Najskôr 4 špeciálne ceny. Cena pre najmladšieho účastníka, to je 15-mesačný, 5-mesačný, maličký, lošonský, asi kočíkový typ ešte. Je pre najstaršieho, respektíve najstaršiu účastníčku. Roky nebudeme hovoriť.
Na zdravie. Pomaly to odozdávajte. Dobre, pomaly. Prajeme na zdravie, na úspešnú Milu. Ďakujem. Ďalšia cena, to a sa nemýlim, praktická cena prach na pranie pre najpočetnejšiu zúčastnenú rodinu, a to je pani Černeková, alebo rodina Černeková. Keďže mali sme tu dneska aj nielen z nášho mesta do Žarnovice, boli tu aj pokiaľ len z Banskej Sianice, Romské materské centrum. Odovzdá cenu pani viceprimátorka, sú tam prezenty mesta. Poprosím, aby si prišli prevziať. Ďakujeme. No páči. Aby nám to išlo trošku rýchlejšie, vždy si pripraví cenu a pani Monika Ďuríková bude ako štatutárka rodinného centra Tekvička z Žarnovice odozdá číslo 28. A taška, tak hľadáme dvojku. Poprosíme. Ideme losovať ďalej. Ale neprevzala si. Aké číslo to bolo? 28. To bolo číslo 28. Nie cena 28, číslo 28. Aha, v otvore pán Halaj, je to Aranfán.